Vy máte futbal určite, nie len v krvi, ale za nechtami, v maličkoch, všade. Všade, vo vlasoch, za ušami. Ideš! No! Hej! No! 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 Marci, doniec toho... No zaselača, Borbéliho. Borbéliho. To by bola sranda. Dobre. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. Tak, poďme na to, futbalisti, futbalistky, futbališťatá. Zvalte šunky na kanape a preneste sa spolu s nami do Klasova, ktorý má všetko, čo treba. Kostol, krčma a ihrisko musia byť pri sebe. Kostol máme, krčmárky máme. Dokonca máme aj Laciho. Mal si doniesť toho, no zase Laca, Borbéliho. Borbéliho. To by bola sranda. Borbéli už určite rozmýšľa, ako sa k nám pridať, ale zatiaľ sa neozval, ale dvojka by to bola luxusná, čo poviete? Kde sme to skončili? Á, ihrisko. No, tak to tu takisto máme. Ani hociaké, ani dobré, ani lepšie. V Klasove majú to najlepšie z najlepších. Aspoň tak ukázala naša divácka súťaž o najkrajšie inoligové ihrisko. To si zaslúži uznanie a trofej od šampióna pre šampióna. Laci, pojmi sa slova. Vážení diváci z inej ligy, prišla tá správna chvíľa a hneď na úvod tohto zápasu odovzdávame pohár. Najkrajšie dedinské ihrisko v hlasovaní fanúšikov inej ligy. Gratulácia, poďme na to. No počkaj, Laci, tam sa ponáhľaš. A čo tvoja slabosť, tvoja achilovka, tvoji miláčikovia, tvoji brankári? Mne sa to za celú kariéru nepodarilo byť kapitánom v zápase. Nikdy som nemal kapitánsku pásku. Ako si to ty dokázal? Nechápem, jak sa to vám nedokázalo podariť. Povedz mi, ako si to dokázal? Takže náš kapitán ochorel. Oho. Tak... Toho nechápeme ani my, ako to, že si nebol kapitánom, ale za to si obliekal ten najcenejší dres s dvojkrížom na hrudi, rovnako ako brankár Klasová, Števo Senecký. Senďo, ja ťa zdravím. No, ja teba rád vidím, legenda. Dobre. Lichotník. Pán moderátor položil Senďovi nečakanú otázku na telo. Čo tu robíš? A vy, diváci, využite znalosti z krimi seriálov a skúste vydedukovať odpoveď. Po A som na rybách. Po B som na hubách. A správna odpoveď znie? Ja tu chytám. Títo dvaja harcovníci ukázali, že roky pribúdajú, ale súťaživosť nestarne. Dáme stavku? Aj. Bude shoutout? Shoutout. Keď bude shoutout, vyhráš ty. Ja urobím niečo a keď nebude shoutout, tak ja vymyslím a ty urobíš niečo po zápase. Dobre, dohodnuté. Nejde teda len o body, ale aj o stávku a to má celkom nový náboj. Za dobrým brankárom ale nie sú len zákroky, ale aj dobre postavené brvno. Výborne postavené Senďo. V dobrých zákrokoch pokračoval, túto strelu parádne vytlačil očami. Týmito kvalitami ale disponuje aj novopečený kapitán v bráne Topolčian. Prísny pohľad na loptu a strela zdrhla nad brvno. Keby boli brankári platení od zákrokov, tak tí z tohto zápasu by asi museli vytasiť klobúčik pred kostolom a spoliehať sa na dobrosrdečných ľudí, lebo ináč by mali čisté konto aj na bankovom účte. Nenechajte sa ale zmiasť nepresnými strelami, futbal mal na túto úroveň v skutku vysokú úroveň. Silné individuality na oboch stranách, ktorým nerobilo problém poslať svojich súperov na párky, ale v tomto teple skôr na pivo. Len či ho bude pre všetkých dosť? V takomto teple, dievčatá, máte dosť piva? Po tejto správe si môžu všetci vydýchnuť, ale tu už sa zahráva priamy kop a bolo z toho prvé ohrozenie brankára. No pre bývalého reprezentanta to bola skôr malá domov. Pri tomto nám však musíte všetci pomôcť. Spúšťame VAR. Založte si brýle a poriadne zaostrite na tento zákrok a buďte neohrozenými sudcami v komentároch. Bola či nebola? Oficiálne nebola, ale váš názor je pre nás vždy dôležitý. Tie brýle určite neskladajte, lebo tento moment chcete vidieť čo najostrejšie. Ja osobne som si to pozrel asi 10 krát za sebou. Akcia ako z futbalového šlabikára. Čo šlabikára? Učebnice. Čo učebnice? Toto boli vysokoškolské skripta z futbalovej beletrie. Jedným slovom, dokonalé. Pre
pred koncom prvého polčasu domáci rozpútali peklo pred súperovou bránou. Napriek tomu, že hráči mali jasné inštrukcie z tribúny, prekonať brankára a jeho kolegov blokárov sa už nepodarilo. Ale 1-0 po polčase je dobrý výsledok, veď podľa miestnych svedectiev bolo kedysi oveľa, oveľa horšie. Pred rokom do vlády, kedy ja hrali 0-5 a teraz normálne som prekvapený. Príjemne. Príjemne, ináč to ani nemôže byť. Dobre, dobre, dobre. Fronta do bufetu nám už klasicky cez pauzu exponenciálne narástla. Toľko smedných ľudí pokope, čo? Boli pivkári. Bude ti chutiť pivo? Včera chutilo, bude dneska. Kofolkári. Čo piješ? Kofolu. No a bola aj omladina a preto strážmajster Molnár kontroloval spôsobilosť. Ty si dáš pivo, že? Á, jasne. Ej, a koľko máš rokov? Ja, 18. Ukáž občiansky. Občiansky, no? Nemáš pri sebe. To som vedel. Počkaj, holíš sa? Holí? A tak už môže mať 18. Hej, sa holí. Hráči klasova zrejme nikdy nebudú musieť stáť v rade na pivo. Ich zásoby sú nevyčerpateľné ako ropa v Emirátoch. Zápas je len v polovici a preto sa piva nikto nedotkne. Dobíjajte, pomaly pite vodu, nie že vy liter naraz, potom ti bude zle na ihrisku. Cúckaj. Jednogolový náskok bude ťažké udržať, ale skúsení hráči, akých má klasov, poznajú správny recept. Ten stred musí byť zavretý a... Tak sa poďme na ten stred pozrieť. Klasovčania ma chceli opäť ohúriť svojou futbalovou virtuozitou, ale keď už sa zdalo, že mi padne sánka, ohúril ma aj brankár hostí. Modrá skvadra bola pri chuti, jednogolové vedenie chceli poistiť, no na sklamanie fanúšikov to tam ani z tohto nepadlo. A sklamanie to bolo dvojjazyčné, takže maďarčiny znali diváci, prosím, titulkujte v komentároch. Ježiš, Maria, doň ho hýbaj! Umatalo teraz tá šárko z fanúšikov! Hostia dostali cez polčas od svojho trénera intenzívne pokyny. Skôr, videlníci, aj šimi, naznačíš na nábeh za obranu a vrátiš sa do medzi priestorom, loptu dostaneš si sám, preberieš silu a riešiš, dobre? No, to nasadenie je mi povedomé. Ale Pišta Senecký má zrejme najostrejší pohľad v širokom okolí, lebo tie strely vytláča bez toho, aby sa ich musel čo i len dotknúť. Brankár od vedľa sa na nedostatok práce nemohol sťažovať. Asta Beťa. Najbližšie k vyrovnaniu boli hostia v tomto momente. A neuveríte, ale ten zázračný Senďo to nejakým kúzlom opäť zvládol. Nad ním musia lietať mocné sily. Očakával sa záverečný nápor Topolčian, ale ten sa nedostavil. Klasov stále hrozil a nebol ďaleko od povestnej gólovej poistky. Jednoducho povedané, taktika zahusteného stredu, ten stred musí byť zavretý a kok***, zafungovala na jednotku. Asi vám je už jasné, že zápas skončil 1-0 aj vďaka takýmto skvelým zákrokom. 90. odbila, takže... Futbal perfektný z obidvoch strán. Úprimne nechápem, ako môže byť toto 6. liga. Respektíve som rád, že na Slovensku máme očividne kvalitné všetky ligy. Tomuto zápasu dávam hodnotenie z 5 bodov, čo je maximum. Aby som to neprehnal hneď v úvode, tak dám 4, čo je veľmi dobre. Laci vyspovedal prvú dámu klasova, ergo starostovú pani ženu, a priniesol vám pohľad na to, ako to vyzerá v každej futbalovej rodine. Vy máte futbal určite, nie len v krvi, ale za nechtami, maličko, všade, vo vlasoch, za ušami. Otvoríme špajzu alebo mrazničku a vypadne futbalová lopta. Tak, je. Pri každom obede sa preberá futbal, 36 rokov žijeme s futbalom. A tu máme pokope celú rodinu, aj so synátorom, ktorý je hrdým gazdom najkrajšieho ihriska v inej lige. Kto ste pozorne pozerali, tak určite viete. Keď bude shoutout, vyhráš ty, ja urobím niečo. A shoutout ti kto bol, takže dvaja brankársky veteráni sa dohodli na tomto. V najbližšom kole, keď budeš takto pekne chodiť okolo ihriska, kamerovať a takéto pekné otázky dávať, spomeň, možno budem to rátať, aspoň tých 7 krát ma spomeň. 7 krát. Áno. Dobre. Aj vy to považujete za slabé? Výzva medzi takýmito matadormi musí mať grády. A preto vyhlasujeme verejnú výzvu. Čo by mal podľa vás Laci Molnár urobiť? Píšte nám nápady, my to s ním prediskutujeme a bude sranda. Dovidenia, do počutia. Veľmi dobre.